uško z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešne uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Táto malinovka bude pre prasiatko, táto pre zajačika a táto pre psička. Tak, je to veľmi príjemné s niekým sa podeliť o takéto maškrty a vôbec o všetko. No, už je čas ísť do školy. Čakám už na vás, oneskorenci. Dobrý deň. Dobrý deň. Kroch, videl si barančeka, aký je obložený, hehe? Nemáš toho ťažké, baránček? Ak chceš, môže ti niekto pomôcť. Nie, ďakujem. Ja najradšej sám. Ako myslíš? Keď nechceš, teraz sa chvíľku pohrajte a potom vás naučím peknú, veselú pesničku. Ajaj, tak ako sa budeme hrať? Prebehneme sa dobre. Ja viem niečo lepšie. Budeme sa hrať na upratovanie listia a zbieranie odpadkov. Máš hrozu? Si pipi uško. Náhodou, to je výborná hra, aj užitočná. Uvidíte, ako sa bude čudovať pán školník. Ha, ha, ha. Daj mi jeden cukriček, alebo radšej dva. Nič nemám. Už som si jedol. Klameš, ale to nič. Klame, ale nechaj ho. Nech sa vypchá papierikmi. Hihi, poď s nami, budeme sa hrať s chlopcov. Nechajte ma. Ja sa hrám najradšej sám. Kotník. Hehe. A papriky sa idú do koša. No dobre, dobre. Poď, budeme sa hrať svojim lietadlom. Vráť mi ho, to je moje. Už mi ho vráť. Nemôžem ho práve štartujem. Bebe, to je moje. Prekážem variálnu zvuku. Daj. Púď ma. Čo sa stalo? Prečo je okno rozbité? Lebo odliezal lietadlo. Chcem sa len trošku zalietať. Ja najradšej lietam sám. Mal som vás dnes naučiť peknú, veselú pesničku, ale naučím vás inú, takú o sebectve. Sebec, ten sa nemá k tomu požičať dačo niekomu. Sebec, sebou je sám zaujatý, žije chudák jak zajatý. Sebca, preto nikdy nemá rád, sebec nie je náš kamarát. Tak je už sebec, vidíš, v sebe, že ho neobjavíš.